Áno, volaj kamaráta! Prečo? Lebo mňa minule odvedli bez toho, aby mi povedali prečo. Mňa by zaujímalo, prečo ho odvážate. Prečo? Tak vyzvať, nikam nejdeš. Taká pičovina. Chcem vidieť preukaz. A pôjdeme na Guantanamo. Zákon! Úsmev! Ja aj to bol druhý. No jasné, tak až budem musieť, tak... Zákon, podľa jakého zákonu? Zákona. To bude druhá otázka. To je prvá otázka. To bude druhá otázka. jak ja. Dobre sa ti kúka. Tak, idete s nami. Môžem? Polícia. A viete, čo to znamená? A viete, čo to znamená? Chcem si Že prečítať... ste naši zamestnanci. Je to Vy ste naši zamestnanci. Nejde, my ho nepustíme. Ja ho nepustím. Nie. Nikam nepôjde. Nikam nejde. Nikam nejde. Nepôjde. Buď pôjdeme všetci. To znamená, že ste náš zamestnanci a máte nás chrániť. Je to jasné, nepôjde. Nikam. Nepôjde nikam. Vy ste naši zamestnanci a budete nás chrániť. Ten preukaz si schovajte. Všetci ho držte. Nie, ja nikam nepôjde. Paragraf. Nikam nepôjde. Nepôjde nikam. Moment. Nikam nejde. Nikam nepôjde. Povedz, čo si normálne. Prečítaj nám svoje osobné číslo a potom pôjde. Osobné číslo. Nepôjde nikam. Ten preukaz vás slúži na to, že aby ste si uvedomili, že ste naši zamestnanci. To chrániš. Prečo chceš ochránite? Ale prečo? Prečo? Nikam. Veľmi dobre prečo. Nie, nepôjde nikam. Ja pôjdem. Nie, nepôjde. Nepôjde nikam. Nechce ísť. No, ja pôjdem. Nie, ja pôjdem, ale chcem vedieť, čo som obvinený. Aby som Z ničoho. Nepôjde len tak. Ničoho tak neviem. Potrebujem vidieť tú buchačku, ktorú ste nestrelili pred chvíľou. Ste slepé náboje, potrebujem to vidieť. No tak to ma môžem aj tu ukázať. Ale nemôžete takto tu pred ľuďmi. Prečo? Prečo? Dôvodu bezpečnosti. Neviete, odtedy sa strieľalo do ľudí, to bola bezpečnosť. Poprosím vás, poďte so mnou. Vy mi nebránte. Ja vám nebránim, ja tu stojím. Dnes nebránim, ja tu stojím. My tu stojíme. Spolu, všetci. Bordel! No, Úplne normálne, poďte. Neviem, čo máte. ale to do mňa strká, prečo do mňa strká? Čo sa Prečo do mňa strkáte? Vážne, úplne. Ja netlačím, ja. Vychoďte odo mňa preč. No, vážne, úplne normálne, poďte so mnou. Tuto, tam na to priesto a hotovo. Poďte na to voľné priestranstvo. A nikto nezabasne. Čo, niekoho zabil, alebo čo? Zabil niekoho? Čo robí? Vy odstupte! Čo je na piči? Čo je, no? Všetky nás pozatýkajte teraz do piči. Dojebte nás. Vy ste tu není na to, aby ste nám... Na čej ste strane? Na čo? Na čej kurva strane? Áno? Naši daní! Na strane ľudu do piči, alebo ty kokoto. Vy ste naši zamestnanci, už si to konečne uvedomte! Robíte nás menešame! My nás platíme! Naši daní ste platení do piči! To uvedom! Koho chránite? Ľudia tu umierajú životy, ako nemajú nafty. Koho chránite? Ďaká vám je tu taká situácia, aká je, lebo tomu dopomáhate! nerobíte si povinnosť? Pomáhate, áno, pomáhate, chránite. Pozor, riadite zákony 39. roku. Za to sa budete zodpovedať, máte jasné? Prečo? Tak na tom robote nemôžete ísť za dôvodom, lebo kradnú! Za to sa budú zodpovedať, pretože sú naši zamestnanci, ešte to chlapci neuvedomili. A keď si dajú do šučov, lebo ich tlačia na rozhodne.